Ahoj, mama. Popýta, ukáž sa mi. No, nohavičky sú ti ešte z Vlaneška, dobre, či to nové? Dobre. Pekné lanové. A pozri, mám nídel. Hej, či to dobre. Nohavičky ti harmonizujú s topánočkami. No. A Skvelý nídel. výber. Si povedal na to auto? Nídel. Nídel. Nídel, nídel, nídel. Si mi to kúpila? Ľutujem, že len jedno. Najlepšie má také v dvoch rukách. No. Počkaj. Ja tebe to už 10 krát bolo, nie? No to fajne, nie? A to tak. Mama. Čo to tu za sieťky dolu? Neviem. Tu značené, že tu máš parkovať ťahovina. Tutaj jak go fotil. Robi starej między borowicami teraz? A to je, ideme myť, a to je si takto brať. Mama, čo sa stane, ak dám nídel tak na... Čo by sa nám nachytával baktériami. Počkaj. Tak nechtia. Urobím to. Pozri. No, vidíš, to som nechcela. Už to není. Už to není tam. Toto sú tvoje spolužiaci? Hej? Lebo by si sa s nimi popilne dohovorila. Lebo oni nie sú môj Lebo to ver. boli German spolužiaci. Keď sme žili v Nemecku, asi pol roka sme boli v Nemecku. Zobaczysz tu? No to szkarada. How? Tak vtedy si chodila do nemeckej playgroup, ale ešte si sa len učila rozprávať a si len vedela pár nemeckých slov, čiže by si sa s nimi neporozprávala. Ale možno vedia German. To je nápad. To je také zlaté piesky. Nie? Jak zlaté piesky. Really? Pozri, tu je ten bicykel, čo ten chlapec sa sadol na... Vidíš ho? Teraz ťa len posadím. Dva sú. Poď tu všelijaké dierky, daj bacha. Na tom bicykli si zajazdíme.
Myszko, ale to nie ma tak dookoła. Ja moje mineckie bryzy jakieś tam wzięłam, bo nie wiedziałam, jak to nie będzie. No, ale nie mów, że... A czekaj, tu są gotowe. Mów, jestem uratowany. No tak. Ula, mogę dać ci piłkę, bo widzę, że chłopaki magazynują. Toalety. Huh? Coś potrzeba nie jest. Wait, is this a plage? Czy ty nie widzisz? No, like, is it a plage with the flags of the sea? No tak jest, ja nie wiem, gdzie mała ja. Nie wiem. Oh, okay. Whoa, this... Golden Base, ładny biały pieseczek. Coś gadałaś? I don't know if the piesok is hot. Czy? I don't know if the piesok is too Weź hot się for dała. me. Ej, pieco. Szłapki. The needles. Paluszki sobie. This did the sushi already. Okay, I just need to put my needle in there. Tu smij daj. Where? I'm putting them in my shoe. At the end of my shoe. And I... Nie tam, no tak czysty, drż ich teraz. Potem si ich dáme. Oh, I don't know. This is hot. Oh. So will I have my green floki? Możesz ich ma, dáme. I have a 2-set green floki. I'm gonna put my swimsuit on. And I'm gonna put my swimsuit on. So we're just waiting on my grandparents now. Yeah, they're on the stairs. See? Annie. It is too beautiful to not record in here. Fiji water, Fiji water, Fiji water. Fiji water. Oh my god. Ahoj, Shetty. Ahoj, tak oj, już jakie piesoczek macie po to? None. Ti fai portare i lettini! Tylko do pichuju. Ja, Tatini, ja si idem dať plavky, vieš o tom? Ja si idem dať plavky. Dobre? Naša mama ti povie tvoje. Som povedala, že si dám plavky a on že hej. Gdzie to aż idą? Na co idziesz tak daleko? Oh yeah, boy. Prečo sme tak ďaleko? Lebo oni povedali. Nikto nebudete spokojných 5 ľudí, choď komu chcete. Tylko do nemu hovorím. On chceli chcieť. Chcem do stredu.
On nechce ísť spraviť. Čo? To sa s ním teraz rozpráva. Čo? Teraz mi tu spadalo 27. Ježiš. Počkaj, ti to nájdem. Počkaj, nie, musí tu byť na povrch to. Som ti našla. 20 centov, nič ti nekúpi. Ja tam nejdem. Som ti našla. Nie. Taká, ide cúriť. Tak môžeš ísť. Môžeš ísť na prvé miesto. Prečo nejdeš? Počkaj, našla som ich. Tu máš. Počkaj, Zober si 20 centí. oni zepušli toto. Neviem, ale tu máš 20 centí. Nie. Adam, pozri, jak sme tu. Mám piesok. To. Adam, čo robíš? Nejaký Ješko tu chodí. Ježišmaria, toto je čo za vec? Aj, ježiši, tu. Čo to tu chodí? Neviem. Nechcem na to láhnuť. Nechcem na to láhnuť. Si aj také vesty plavacie? Nie. Ani nafúkovacie také toys? Ani pre Popy nič nemáme. Máme pre Poppy, ale Hej. Poppy teraz spí. A keď sa zobudí, čo jej dáme? Akú to je? Tie... A bude chcieť ísť hneď do vodičky, ako keď korytnačka vajíčka znesia sa vyliahnu hneď idú do mora. Nie, som jej zobrala také zmrzlinky. No, že budú koláčiky si robiť. Výborne. A? Si daj čiapku, dedo. A, kde je moja čapka? No, keď nemáš čiapku. Poď sem. No. Za to toto, čo pofúkuje, je také chladivé, treba dať pozor. Chladivé. Pre nás, hej. Ty si Musíš ísť extraterestri. ďalej, lebo som mimo kožušiny. Dedo. Lebo Idem ďalej. Som ďalej. nie som na kožušine. Ale teraz sa nemôžeme. Tá príhodná chvíľa nastala. Neustúpim. Nie, lebo teraz tu sú deti. Tu je Čo, ste boli vo vode? Ľadová je, ale keby sa dalo do nej vojsť, že pomaly, ale vlny sú strašné, no tak to ťažko tak človek vojde. Sú tam aj kamene, čiže taká trojnásobná Poď sem. No. prekážka. Voda má 5 stupňov. Či si pamätáte, že som furt brával do kvetináča, už keď Daco z Malty farba, to taký jak Malta chodník, mama. No, počkaj, musím sa... Taký bude aj Ty ideš. v záhrade Počkaj, vám takto vy. teraz mi už. V záhrade však do kveta. Ale to je iné, keď je to mokré, iné keď suché. A to nádherná bude taká bledo, jak moje nohavice. Dedo. No. Teda toto je banána, také dristy. Jak riadny živý banán. Vy nemáte na nejaké banány? Neviem, či môžeme brať, tam sú vystavené. Poví, že nemôžeš. Do kešení? Tam boli jablčka i Hej. pomaranče vystavené, však sú. Ja myslím, že to len tam Spolu môžeme si jesť. dáme, nechcem celý. Tu mám plno banánov. Dobre, budeme jesť aj tie banány. Tu máš Jožka. Dedo. A vidíš, ja som to ešte prechádzam. Mám dvojdelné pohy. Chceš zaspať? Nie. Mám dvojdelné palky. Nestaraj sa mi do tohto. Zasa. Neviem čo.
Mali z do vody, ne? Po ručke. Hej. Nie, že sa spálíš a zíde ti koška jak z hada. Čo? Nevadí ti to, keď teraz máš v brúšku tajverinu, že na ňom tak ležíš a sa pripekáš? Vieš, že len čo porodíš tajverinu, budeme na treťom dieťatku pracovať. Ježiš, čo? Prečo? No lebo už teraz zarábam veľké peniaze, možno budem robiť stripteira. A? Chceme mať veľa detí. Veľký dom. Nebudeš sa homlesáci, ako sme včera videli. To síce je vak homlesaté jedného, ale To nevadí. no. Takže ale pozor na seba, nesmieš ani nachladiť sa. Keď prídeme do Newcastle a už to bude na spadnutie. Joj, Čo robíš? ja som neviem. Si kamene padajú zo skaly. A zase Tak kedy sme tak leželi v Anglii, my natáčame trošku je ticho. tak. No dobre. Zase nám tu prischol niekto, kto k nám nepatrí. Ty ho poznáš? Nie. A jeho vagón niečomu svedčí. Ja cítim takú zvláštnu vojnu alebo správ. Kedy sa tu vzal? Neviem. Pán vo čiapke. Prosím, Toto je naša deka. Prečo ste tu? lebo sa mi páčite, prišiel som tak vám na návštevu, či by ste ma s niečím neponúkli, lebo ja by som vám niečo pekné povedal. Ty máš dom? Tak nie jeden. Jeden mám na Ibize, a jeden v Anglii a jeden v Prešove, keď viete, kde je Prešov. A chcete povedať, že ten dom sa skladá z krabíc? Nie, to je najnovšie technologické materiály. Aha. No. A máte manželku? Niekoľko. A kde sú v tých krabiciach? Vás čakajú? V tých domoch to sú vily. Vo V vašom, krabicách sme povedali. vo vašom ponímaní sú to vily, v našom sú to V škatule? Hej. O topánkoch? od televízorov, nábytku a podobne. No ale uvedomujete si, že ste na cudzej deke? No. Nie. To je všetkých deka, to je tu je socializmus. To je všetkých všetko. My sme si to tu rozprestreli a vy ste tu zrazu zostali ležať. My máme aj dieťa tiež, aj čakáme dieťa, tak Nás je dosť veľa, neviem, či vás tu budeme môcť mať na deke. no. Keby si len tak dal svoju deku, takte? Tak ja som tu prišiel a nemením sa za Mihanderkova. Tu budem a hotovo. Keď sa nepáči, ide výhetka. Tam do živnej vody. Prepáč, ale tak to nefunguje. Funguje to tak, jak ja poviem. Nefunguje to tak. Budem sa ešte pýtať takého. Holubek, no, poď tu. Vtáčik, holubek. Letím tu za tele penieži, placím tele. A tam hore na tých kopcoch to nie sú vaši kamaráti? Vtáčik prišiel, no nepostup na ček. Mám ti banánik. A všimol som si, mladý pán, že ste šli aj do našej tašky a brali ste si z nej ovocie. Ježiš, on naozaj to urobil? Že ste sa sám ponúkli. Ja nebudem tu nosiť, mám na to ľudí, ak ste vy, taký hud. My to Sú otorice. Bude potrebovať zeleninu, aby ste sa z našej tašky ponúkol. Na co by jej bola zelenina? lebo má len 4 rokov. A nech tak zo vzduchu rastie.
Čo? Zo vzdušku, to je fajne. Ale ty si veľmi nedobrý pán. Nie, to tak sa vychová dobre a potom sa v živote presadí. Toto je niečo strašné. Zvláštny pán. Prosím ťa, už choď kde. Tam je tu dobre šopaľovať teraz. Ale choď. Musíte šikať, tam musím ísť do mora, bo tam... Tu na jak sme šli dolu, mladí pane, sme čítali po tých schodoch, že WC za domom, round, round, či jak. Takže tam máte WC. A možno tam pri ňom sa aj dobre vám bude ležať. Tak ako... Si tam usteliete. Bude tam vôňa, veľa ľudí, odpadkov. Budem vo svojej koži. No. Ľudia sa nad vami zľutujú. I my tu máme pre vás 20 centov, čo sme našli. Dáme mu? Moje nohy teraz... Pozri, či ešte mám. A to taký nezbytné centy, oni sa stále stratia a stále nie. Máš ich? Ja ich nemám. Prepač, pán, nedostaneš 20 centí.